A toto je bunker náš. Není to nič také zázračné. To bude iba také kratučké video. Neviem, koľko bude mať. Ideme stavať bunker. Dneska sme toho urobili progres. Takto urobený. Taký progres. Toto. Tam toto také jamky. No nízko sa tu hrejem, lebo na Liptovej je zimka. Tu dávame a určite, keď chceš mať a TikTok máš, tak hoď tam sledovateľa, lebo bude prekvapenie. A tam budem tam viac dávať, ale na YouTube tam tiež budem dávať ako viac. Daj tých takých odberateľov a bude tu live. Počujete dobre, tu bude live. Takže dajte odbery a budú tu live. A daj na môj kanál odober. Čaute.